Po minuloročných komunálnych voľbách máme v Mestskom parlamente Bratislavy veľa nových poslancov. Televízia Bratislava sa rozhodla postupne vám ich priblížiť aj v relácii Metro dnes. Vítam u nás nováčika Adama Berku, pôvodne vydavateľa, architekta a aj hudobníka. Ďakujem pekne. Tak podľa toho, čo som si teda prečítala vo vašom životopise, tak život v meste vás zaujímal vždy, ale nie vždy ste pôsobili ako komunálny poslanec, ste úplne noví aj na miestnej, aj na mestskej úrovni. Skúsme najskôr povedať, aká je tá vaša profesia, to vaše pôvodné povolanie. Vy ste vyštudovaný architekt, niekedy ste sa venovali aj architektúre, vyslovene dôsledne? Venoval som sa tesne po škole. Ale v podstate veľmi krátko, ten môj vzťah k architektúre je taký možno trošku iný a bolo to tak už na škole. Vždy som mal bližšie k teoretickým ako praktickým predmetom, čo nie je veľmi štandardné. A väčšina študentov architektúry túži potom tú architektúru robiť v praxi, tak ako hudobníci túžia hrať. A mňa takisto, keď som chodil na ľudovú školu umenia na Zušku, tak na rozdiel od všetkých mojich ostatných spolužiakov, ktorí chceli byť teda tí hudobníci, mňa najviac bavila tá teória, čo je veľmi neštandardné. Veľmi neštandardné, potvrdzujem, ja som chodila do ľudovej školy umenia a na teóriu sa mi teda fakt naozaj chodiť nechcelo. No. Čiže aj v oblasti architektúry, a ja som si teda aj štúdium párkrát predlžil, ale vždy ma viac bavilo čítať knižky a venovať sa architektúre po tej teoretickej stránke. K tomu teraz prejdeme. Napokon teda pracujete ako vydavateľ, máte aj vlastné knihkupectvo. Uh-huh. Ako teda k tomu prišlo? Odkedy sa venujete takejto práci? Ono to tak akože prirodzene vzniklo na vysokej škole, kedy som potreboval práve tie knihy či už k diplomovke alebo k iným prácam a v tom čase bolo veľmi ťažké zohnať zahraničné publikácie odborné na architektonické témy. Začal som knihy objednávať zo zahraničia a postupne som videl, že o to môže byť záujem aj v mojom takom širšom okolí. A zároveň som mal taký sen knihy vydávať. A vtedy som si tak nejak veľmi tak naivne som videl, ako funguje knižný trh a som bol presvedčený, že sa chcem vyhýbať knižnej distribúcii a chcem mať všetko sám pod palcom. A vtedy vznikla tá myšlienka, že spravím vlastné knihkupectvo a až raz budem tie knižky vydávať, aby som ich mal kde predávať. No to samozrejme dneska tak vôbec nefunguje a som rád, že spolupracujem s distribútormi, ale tak vlastne vzniklo knihkupectvo, ktoré zrazu mi otvorilo dvere do sveta kníh a to je úžasný, krásny svet a tým vlastne aj s tým vydávaním sme to nejak tak sa to tak nejak zaseklo, ale vlastne som sa začal venovať predávaniu kníh. A aké knižky to sú? Pretože to vaše knihkupectvo je naozaj špecifické. Vyslovene sú to knihy o architektúre, alebo máte tam aj iné? Knihy o architektúre, dizajne, umení, všetko, čo súvisí s vizuálnou kultúrou a v podstate s takýmito pridruženými témami. A aj prekladáte, povedzme, zahraničné knihy? Tento rok chystám prvé prekladové knihy. Doteraz sme vlastne vydali len tie špecifické také tituly, ilustrované ústavy. Ale teraz ideme vydávať prekladové knižky a sú to ako v podstate každú knihu, ktorú vydávam, chcem, aby bola ilustrovaná. Čiže to je taký nejaký segment. Začíname s detskými knižkami pre úplne najmenších a postupne to ideme rozvíjať. Vy ste to už naznačili. Verejnosti alebo časti verejnosti ste známi ako autor prvej ilustrovanej ústavy na Slovensku. Ako vôbec vám napadlo takéto niečo spraviť, vydať ilustrovanú ústavu? Aký to mal ohlas? Ohlas to malo veľmi dobrý. A na Slovensku sme v podstate po prvom mesiaci hneď robili dotlač a teraz na jeseň sme vydali ilustrovanú spolupráci s českým vydavateľom s ilustrovanou ústavou aj Českej republiky. A vzniklo to tak, že vedel som, že už teda blíži sa čas, kedy by som rád začal vydávať knižky a chcel som ten prvý titul spraviť niečím symbolický, tak som sa zamýšľal nad takými symbolickými gestami a témami. No a tak som si povedal aj s tými mojimi parťakmi, ktorí tú knižku so mnou robili, že tak poďme vydať ilustrovanú ústavu. A vzniklo to tak nejak, že ja som si v knihkupectve našiel Ústavu Slovenskej republiky, prečítal som si ju, lebo čisto zo záujmu, bol som zvedavý, čo sa v nej píše. A zistil som, že je veľmi dobre napísaná. V rámci možností je zrozumiteľne napísaná, veľmi dobre, ako dá sa tomu všeličo vyčítať. Ale zrazu tie myšlienky, o ktorých sme sa bavili v krčme pri stole s kamarátmi, o ľudských právach, o dôležitých veciach,
tam boli v jednej vete vystihnuté a ja som si povedal, že tak toto, že to je knižka, ktorú by si mal prečítať každý, že to je úplný základ pre fungovanie v tejto krajine. A no a vlastne tak sa zrodila tá myšlienka, že tie ústavy vždy boli tak nepekne spravené a tak som si povedal, že treba to spraviť niečím zaujímavejšie a na úrovni, aby to oslovilo viac ľudí. Aké ste tam dali obrázky? Obrázky... A ako ste ich vyberali, no? S ilustrátorom Andrejom Kolenčíkom sme to robili, ktorý má zmysel pre takú ilustratorskú skratku a ja som si čítal tú ústavu niekoľkokrát a v podstate bolo to veľmi jednoduché. Si čítate ústavu a tá ústava hovorí o tom, ako by mala fungovať ideálna krajina. A zároveň je to platný zákon tohto štátu a vlastne vo vás od prvého momentu začne rezonovať to, že žijete v nejakej krajine, ktorá je namile vzdialená tomu ideálu a zároveň zákonu. No a tam vlastne vznikajú tie trecie plochy, kde máte na jednej strane ten zákon a na druhej strane tú realitu a my vlastne sme len ilustrovali tie zákony, ktoré pre každého, kto pozná tú realitu, tak sa to zdá smiešné, ale pritom je to niečo, čím by sme sa mali riadiť. Zasmieli ste sa v úvode relácie, keď som povedal, alebo v úvode nášho rozhovoru, keď som povedal, že ste aj hudobní. Vy pracujete, alebo teda hráte v nejakej dedinskej kapele, ktorá sa volá Športklub 90. Aká dedinská kapela v meste? Ako ste sa k tomu dostali? Áno, je to bizar. Hudbe sa venujem iba v voľnom čase, ktorý vlastne teraz už nemám, takže sa hudbe moc nevenujem. Ale je to jedno z mojich novoročných predsazatí k tej hudbe sa vrátiť vo voľnom čase občas. Lebo minule teraz som počúval jeden rozhovor s jedným pánom z Davosu, jak teraz prebiehajú stretnutia tých najvplyvnejších ľudí sveta. A ten spomenul, presne o tomto rozprával, že ak má zmysel niečomu sa venovať v budúcnosti, tak sú to práve hudba, umenie a podobné veci. Niečo, v čom nás stroje nedokážu ľahko nahradiť. A tá hudba, teda vrátim sa späť z dedinskej kapele, vzniklo to tak, že môj otec raz, máme chalupu na dedine v Novej Lehote a tam otec raz kúpil bicie a basu od rozpadnutej kapely, ktorá zanikla a tá sa volala Športklub 80. Mm-hmm. A my sme takto vlastne, to bol základ kapely a tá naša kapela funguje naozaj na báze dobrovoľnosti a my sa striedame na tých nástrojoch, aby to bolo fair pre každého člena, že každý si zahrá na každom nástroji a v podstate tam v podkroví, tá skupina sa najprv bola podkrovne chalany a potom sme to premenovali Športklub 90 a súvisí to s životným štýlom mestského človeka na dedine, ktorý tam príde raz za rok a zadžemuje si v podkroví. Poďme teraz k tomu, aký je váš vzťah k mestu. Pravíte, že mestský človek, ktorý raz za rok príde na dedinu, to znamená, že vy aj pochádzate z Bratislavy, dnes bývate v centre mesta. Áno. Bolo to tak vždy? Narodil som sa v starom meste Bratislave a žijem tam 36 rokov, čiže poznám to mesto aj po slepiačky. Takže áno, hej, som bytostne spätý so starým mestom. A prečo ste sa rozhodli ísť teda do politiky? Mali ste pocit, že povedzme to staré mesto alebo možno aj iné mestské časti Bratislavy potrebujú nejakú zmenu, nejakú inú ruku, niečo, no, čo vám tu chýbalo? To sme si uvedomovali mnohí a ja som bol aktívny aj v tom takom aktivistickom spektre tábore. Tým, že som sa venoval architektúre, zároveň som sledoval, čo sa okolo mňa deje, tak ma automaticky som mal kopec otázok, ktoré boli nezodpovedané a v jednom momente som si uvedomil, že ja som si tak kladol otázku, keď naši dedovia, mnohí išli dobrovoľne bojovať do vojny. Môj dedo išiel ako dobrovoľník do španielskej občianskej vojny a pre mňa to bolo vždy nepochopiteľné, ako človek z Československa, že čo musí byť to silné v ňom, že sa zdvihne a ide ako položiť život. No tak teraz žijeme tú pohodlnú dobu, že zatiaľ verím tomu, že to tak ostane, že tie priame vojenské konflikty v Európe nemáme, ale to bitevné pole v podstate sa presunulo do úrovne politiky, ja to tak vnímam. A keď niekomu na tej krajine záleží, tak v podstate je to taká obeť. Tá práca v politike to nie je zábava, nie je to niečo, po čom človek väčšinou túži, ale pokiaľ má nejakú zodpovednosť a zároveň si myslí, že vie niečo tej situácii nejak pomôcť a niečo jej dať, tak si myslím, že je dobre, keď do politiky ide. A to je akože môj
prípad. Vy ste kultúrny človek, architekt, to znamená, že asi na tomto poli budete chcieť niečo v Bratislave zmeniť. Čo sú také tie vaše priority, čo by ste chceli spraviť, s čím budete spokojní po 4 rokoch? Ďakujem za túto otázku. Ten verejný priestor je pre mňa téma číslo 1. Tých tém problematických v meste je milión. Som rád, že každej téme sa venuje nejaká skupina ľudí a nemusíme vlastne každý kafrať do všetkého. Pre mňa je to tým, že som spolupracoval s Matúšom Valom a vlastne celým tým tímom odborníkov na pláne Bratislava, tak a tam som bol v pracovnej skupine rozvoj mesta, tak verejný priestor je pre mňa téma číslo 1 a s tým súvisia úplne základné veci, ako je napríklad bezbariérovosť. Pre mňa, ak by som mal si stanoviť iba jeden jednoduchý cieľ, tak by som chcel, aby o 4 roky v Bratislave bolo menej aut na chodníkoch a aby sme cez križovatky vedeli prejsť bezbariérovo. To znamená, že nemusíme chodiť kolečkami cez obrubníky, či už je niekto vozičkár, alebo tlačí kočík, alebo ťaha kufor. To sú proste úplne že základné veci. A potom samozrejme s tým súvisia aj také honosnejšie projekty, ako sú architektonické súťaže vo verejnom priestore a tak ďalej. Ale toto. Keby sa vám už len tie bezbariérové cesty a chodníky podarili, bola by to naozaj veľmi veľká vec. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia Televízie Bratislava. Dovidenia. A ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dnes sme vám predstavili jednu z nových tvári Mestského parlamentu, Adama Berku.